Pozor, ovečka. A všetci, ktorí máte na 60, sa už môžete postaviť. A tí, ktorí máte do 60, tak len dopravodí svojich rodičov, dobre? Môžete sa postaviť všetci kľudne. Takže som tvojou, ukazuje sa to. Kto spieva sa dvakrát modlí, ten, to povedal svätý Augustín, ten, kto niečo ukazuje, pritom tak trikrát, nie? No, tak to je blbosť. Tak ideme, som tvojou ovečkou, áno, pardon, som ukazoval slona. Malou a voňavou, chlapi ukazujú voňavou tak. Čistou a radosnou, pozor, tebou, ľúbenou, tak, alebo tak, dobre? Počúvajte, ale ja som vám hovoril, že prosím, skúste to ukazovať, aby ste mali doma čo ukázať, aby ste boli na kresťanskom festivale, lebo už od 2 minúty bude z toho aktivita, tak sa to poprosím naučiť, potom bude aktivita z tohto zvyku. Dobre, a teraz pozor, refrén je ťažký. Ja milujem kráľa a on ľúbi mňa. Ja milujem kráľa, on ľúbi mňa. Je to veľmi dôležité, o chvíľku bude aktivita pre misionárov, misijná aktivita. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Výborne, výborne. Obrovskú výhodu, že mám odtiaľ to výborný výhľad. A vidím presne, ako kto ukazuje a neukazuje. Keby som boli v materskej škôlke, všetci, ktorí neukazujú, viete kam, dopredu. Ale Majka ukazuje na jednotku, to som videl, Jožko tak na dvojku, no trojku. Takže teraz to budeš potrebovať. Keďže to je festival bližšie k sebe, tak sa otočíme jeden druhému a zmeníme text, dobre? Tomu človeku, že je vedľa teba, to ukáž a zaspievaj, že si Božou ovečkou, dobre? Malou a voňavou, čistou, radošnou, pozor, ním, Bohom, ľúbenou, dobre? A potom príde tak ten chaos a to je, že ty miluješ kráľa, on ľúbi teba. Pripravení? Skúste to tomu človeku vedľa seba ukázať, lebo on to mne neuverí, tebe, hej. Teraz vlastne budeme nás misionári. Dobre, misionári. Ideme si navzájom ohlásiť dobrú správu, že si Božou ovečkou. Dobre? Nie teliatkom, ovečkou. Dobrá správa. Každý pripravený. Vidím zalúbencov, jak sa už tešia. Dobre, už to budem. Pripravený? Si Božou